9. jún 24. Badinské jazero, ale tu už je Vlkanová a most cez rieku Hron. 300 km dlhú rieku bez pár metrov. No tato už vlaky veľmi nechodia, hlavná trasa je úplne kde si inde, ale je to spravované, možno niekedy niečo pretiahnuť, tady to nejaký náklad, ale takže pozrieme sa na Hron, ktorý bol včera extrémne veľa splavovaný, čo som sa dopočul, že každých 5 minút niekto splavoval, dneska je nedeľa, tak asi už to tak nebeží, nedeľa po obede, podvečer, takže Hron by mal byť smreková voda, za starogermánskeho názvu, čiže Gran, niečo ako smrek, smreková voda. Tak, dobre nafarbené, celkom pekná kompozícia farieb. Hnedá, strieborná, žltá, zelená. A ešte sa pozrieme na hore Hronom, smer Banská Bystrica. Takže takto je za Hron v júni a naozaj ideálne miesto na splavovanie. Pod Vlkanovej Geronimo, takže povyše je Geronimo, tam je také zaujímavé miesto. Tak nie je to výnimočné miesto, ale v každom prípade celý máj a jún je vždy pekný, nádherný. Keby sme si toto video pustili v januári, určite vás poteší, tak je to relatívne naozaj. Pre mňa je to, rodný kraj je vždy krásny, v každom ročnom období užívam si to, však nie sme tu na veky. Aj sem prídem raz za 5 rokov, tak v každom prípade dobrá spomienka, keď sa budem tárať po iných svetakútoch. A to už bude naozaj celé.